Januárové prestupové obdobie už chvala Bohu skončilo, no my sa v ňom ešte spätne pozrieme na prestup Leandra Paradesa zo Zenitu Petrohrad do Parížu Saint-Germain, ktorým si PSG môjho názoru zachránilo šance na Ligu majstrov. O čom bude dnešné video? Prv si povieme o Paradesovi základné informácie, zaujímavosti a fakty, pozrieme sa na jeho kariéru pred prestupom do francúzskeho klubu, ukážeme si situáciu v zálohe PSG, dve možné zostavy na dvoj zápas Manchester United a aj ďalšie možnosti rátajúce s uzdravením Neymara. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. To je teda Leandro Paredes? Leandro Paredes je 24-ročný argentínsky futbalista, ktorý sa narodil v meste San Justo v provincii Buenos Aires. Svoju futbalovú kariéru začal v týme Boca Juniors v roku 2002. Prešiel si jej akadémiou a svoj debut na La Bombonera zažil už v 16 rokoch. Počas nasledujúcich troch sezón odohral na legendárnom štadióne 29 zápasov, v ktorých strelil 5 gólov. Nasledovalo pomerne hektické obdobie, plné zmeny klubov. V sezóne 13-14 hostoval pol sezóny v Čieve, hostovačka ale nedopadla dobre. Paredes stravil nejaký čas v U19, mal zranenie a celkovo odohral v sérii A len jeden zápas z lavičky. V nasledujúcej sezóne to bolo hostovanie v AS Rím. Ani to však nebolo nejak vydarené, hlavne čo sa vyťaženia mladého argentinského futbalistu týka. V strede poľa hrávala predovšetkým trojica Nengolan, Pjanic, Derosi po prípade ešte Sejdu Kejta. Aj napriek tomu sa ho AS rozhodlo kúpiť za 6 miliónov eur, no následne ho poslalo opäť na hosťovanie, tentokrát do Empoli. Tam začal konečne hrávať pravidelne v trojčlenej zálohe so Želinským, Buchelom alebo Krocem. Túto trojicu doplňal ešte ofenzívny Saponara. Po návrate z pomerne úspešného hostovania skúsil preraziť vo väčšnom meste. Počas sezóny 16-17 odhral v série A27 zápasov, 15 toho v základnej 11. Konkurenciu mal v podobe Strotmana, De Rossiho a Nengolena. No a Paredes bol štvrtá voľba. Defenzívny záložník si odhral svoje, rozhodne to nebolo mále, no prišlo volanie z Ruskej ligy a Paredes možno trošku prekvapujúco zvolil odchod. V Zenite už bol výborný a tak si ho stiahlo práve PSG. Toľko z tohto záložníka. Pozrime sa ale na situáciu v PSG. Tí od odchodu Tiaga Motu do dôchodku trpia v zálohe. Talianský defenzívny záložník bol jediným hráčom, ktorý im doprial kľud na kopáčkach a defenzívnu stabilitu. PSG si ešte pred rokom stiahol Lassana Diaru, ktorý je primárne tiež defenzívnym záložníkom, no najlepšie roky má už za sebou a prišiel skôr len ako výplň a rozšírenie týmu. V tejto sezóne ale nehráva, vysedával na lavičke a neskôr si poranil koleno a hovorí sa aj o konci kariéry, na potvrdenie ale stále čakáme. Každopádne Diara má 33 rokov, nie že by to bolo na defenzívneho záložníka nejako veľa, no porovnávať Diaru napríklad s Fernandíňom alebo Motom asi nie. Diara má to najlepšie za sebou. Čiže aj keby bol fit, asi by toho veľa neodohral. No a podobný hráč v PSG vážne chýba. Takto máme len skôr spomínaného Diaru, čo chvíľa možno už nehrajúceho hráča, potom perfektného Veratiho, ten však defenzívny záložník nie je, no jeho defenzívny prínos je veľmi dobrý. Ďalej tam je Rabiot, ktorý bol ale z mústva vylúčený, no a potom tu je mladúčky Nkunku. K záložníkom ešte môžeme rátať napríklad Dimariu alebo Draxlera, to sú skôr ofenzívnejšie typy, i keď Dimária je výborný aj smerom dozadu, o tom ale ešte budeme rozprávať. Ešte ale k Rabiotovi, ten podal oficiálne žiadosť o prestup a ako sme už v niektorom z našich videí spomínali, odmietol podpísať novú zmluvu v PSG. Klub ho teda vyradil z Amstva. Ja toto video píšem ešte pred deadline, tak ak Rabiot niekde prestúpil, je to už bezpredmetné, no ak zotrval, uvidíme, či ešte do konca sezóny nakupne do ámustva, alebo si za PSG už nikdy nezahrá. Za mňa sa ale klub rozhodol správne. Borec rozhodne nechce hrať za klub, podal žiadosť o prestup, takého hráča v týme nepotrebuješ. Z rabiotovej strany nájsť si zamestnanie mať problém nebude, pretože je to kvalitný stredný záložník. Nehovorím, že je to úplný world class hráč, ale pekné angažma si nájde. Treba ale uznať, že PSG by ho teraz potrebovalo. A k tomu všetkému by im ušetril nejaké peniažky, pretože príchod Paredesa úplne nerieši problémy PSG v strede zálohy. Ďalší stredný záložník bude musieť prísť tak či tak, duplom, ak odchádza Rabiot. O konkrétnych menách nechcem hovoriť, ale pár zaujímavých mien sa nájde aj vo Francúzsku, taký 8 hour, alebo napríklad v Premier League Prečo nie? Situácia v strede zálohy PSG je viac než zálosná. No ak hráč proste hrať nechce, správa sa ako správa, aj napriek tomu, že vám hrozí menšia katastrofa, je to správne riešenie odstaviť ho z týmu. Ešte ale k Paredesovi. Defenzívnemu záložníkovi, typu, ktorých mám ja osobne veľmi rád. Paredes je hráč, ktorý je schopný rozdávať brutálne dlhé lopty a navyše presné. Není to hráč, ktorý bude len posúvať lopty na kraje, ale to zrýchlenie a prenesenie hry do krídelných priestorov, kde sa bude pohybovať Mbappé, voľne sa pohybujúci Neymar alebo Di Maria môže fungovať skvele a dáva týmu aj možnosť bleskovo zautočiť z protiútoku. Keďže všetci vieme, akou raketou je Mbappé, No a ak dostane skvelú dlhú prihrávku od Paredesa, bude to riadna show. Vedia, keď sa pozrieme na presnosť dlhých presných prihrávok Paredesa, v priemere na 90 minút a jeden z hráčov PSG sa nechytá. Najbližšie je Rabiot, ktorý ale na 99% z klubu odíde. Ak by niekto namietal, že ale to bolo v Ruskej lige, tak v Talianskej lige pred dvomi rokmi to bolo 5 dlhých presných prihrávok na 90 minút. OK, trošku horšie číslo, ale to bolo pred dvomi rokmi. Čiže očakávam skôr približenie sa k číslam z Petrohradu. Paredes ale nedáva dlhé prihrávky len v Ruskej lige, ale aj v Európskej lige, a to už je zás niečo trochu iné. K dlhým loptám pridáva ešte aj nadštandard v podobe defenzívnej roboty a stability, ktorá by v kombinácii s Veratim mohla byť úžasná, nehovoriac o doplnení dimáriom a ďalej je tu aj to, že Paredes nielenže dokáže loptu rozdávať na 40 metrov, on z ňou z pozície defenzívneho záložníka dokáže vyraziť vpred, nebojí sa toho, rozbehne sa do obrany supera a úspešným dribblingom dokáže obchádzať hráčov, čo dáva týmu ďalšie možnosti. Poďme sa ale pozrieť na to, ako hráva PSG v tejto sezóne pod novým manažérom Tomásom Tuchelom. Nemecký manažer skúšal v tejto sezóne rôzne variácie zostav. Mali sme tu formáciu s tromi backmi, pre PSG možno trošku nezvyčajnú, ale tak prečo nie? Bola tu formácia 3-5-2, ktoré hrával ľavého stopera Kerrer, pravého Marquinhos, wingbackov Meunier a Bernard, No a strek je trojica. Verratti, Di Maria a Draxler s dvomi útočníkmi. Potom tu boli rôzne modifikácie 3-5-2. Bola tu aj 3-4-2-1 s Marquinhosom ako defenzívnym záložníkom. Tuchel skúšal aj viacej rozostavení so štyrmi obrancami. Bolo tu klasické 4-3-3, prevažne v zápasoch, v ktorých hral Lassana Diara ako defenzívny záložník, popri páde mladý Bernede. Mali sme tu aj 4-2-3-1 s dvojicou Verratti Rabiot a ofenzívnou štvoricou Di Maria, Neymar, Mbappe, Cavani. Toto rozostavenie bolo vzhľadom na možnosti asi najlepšie pre PSG. Vysvetlím, do tejto formácie viete asi najlepšie natrepať to najkvalitnejšie, čím disponuje PSG. Je to jednoduché. V ofenzívnej časti hráte s formáciou 4-2-3-1, Di Maria prevezme pozíciu ľavého krydelníka, ktorá mu celkom sedí. Je to síce jednonohý futbalista, čiže na os ihriska si to dávať nebude, skôr bude držať šírku ihriska, no a poznáme Di Mariové schopnosti. Jeho prihrávky a centre sú parádne. Dokáže svoju prihrávku vhodne rozložiť obranu súpera, čiže paráda. No a Neymar prevezme tú kreatívnejšiu stránku hry. Môže ísť hlbšie do poľa, k Rabiotovi alebo Veratimu a tvoriť hru. V defenzívnej fáze sa to modifikovalo do 4-3-3 a Di Maria to odmakal za Neymara, ktorý sa ako desiatka nemusel vracať a vypomáhať týmu. V posledných dvoch zápasoch prišiel Tuchel s ďalším rozostavením a to klasickým 4-4-2. To už ale bola taká znúdzecnosť. Veratý zranený, Rabiot mimo týmu, a ako Bernete a Enkunku Tuchel neveril, tak prišiel so zaujímavým nápadom. Do stredu zálohy postavil až komicky vyzerajúcu dvojicu Brazílčanov, právého beka, už veterána Daniho Alvesa a stopera Marquinhosa. Kraje zaobstarávali Draxler a Di Maria. Opäť však ďaká veľkej flexibilite hráčov si to PSG mohlo meniť ako chce. V defenzívnej alebo ofenzívnej časti a prakticky bez stridania upraví k rozostavenie. Celkom šikovné systémy Tuchela. Aká je aktuálna situácia v PSG? Ako ste určite postrehli, Neymar je out. A určite zmečka dvoj zápas v majstrov s Manchester United. A otázny je aj štart najlepšieho záložníka Veratiho. Práve preto som označil Paredesa za zachráncu PSG. V Ligue 1 samozrejme nie. Tamto PSG ukope aj s Alvesom a Marquinhosom. No v Líge majstrov s takouto zálohou asi ťažko. Veď reálne by toto mohla byť zostáva hrajúce 8 finále Ligy majstrov. No fuj. Paredes ale môže byť tým borcom, ktorý zachráni asi najväčší sen Parížanov, vyhrať Ligu majstrov, pretože bez posledy do stredu poľa by to bola mission impossible. Lebo pred blížiacim sa zápasom s Manchester United je tu viacero otáznikov, o ktorých sa bude odvíjať aj základná jedenáctka PSG. Stihne veratý zápas Manchester United? To je prvý point. A druhý? Vráti sa Rabiot do zostavy PSG? To sú dosť dôležité otázky. Je veľký rozdiel, ak idete do zápasu proti Červeným Diablom s novou posilom Paredesom, Markyňosom a Dimáriom, alebo s Paredesom, Markyňosom, Veratým a poprípade aj s tým Rabiotom. Uznajme všetci. A to si vezmime fakt, že ak by Paredes neprišiel a dvojica Veratý Rabiot by bola out, tak by tu bol len Di Dimária, prípade ešte Alves. Dosť bieda. No že správne priviedlo stredného záložníka, za čo ich treba pochváliť a tým si podľa mňa zachránili šance na úspech. Čiže už aj keby ostalo taliansko-francúzske duo out, je tam Paredes, zachránca PSG, ktorého môže v strege doplniť Di Maria a ešte jeden záložník. Verratti ak by bol fit, Rabiot ak by ho povolali späť, Draxler, ale to skôr nie, tam by ich Pogba mohol dosť výrazne prevalcovať, čiže čakám niečo defenzívnejšie. Takže ešte Marquinhos. Takže ako by mohol vyzerať tým PSG v dvojzápase z Manchester United, respektíve po zvyšok sezóny? Prvá varianta berie do úvahy out Verrattiho a, a Rabiota, potom to je veľmi jednoduché. Obrana zložená zo štvorice obrancov, tu nechám na vás. Čiže krúge napíše do komentu. Strge zálohy nová Posila Paredes, doplnená o Marquinhosa, rolu Neymara na desiatke by prevzal Draxler. Ľavé krydlo by obstaral Di Maria, no a správa by nastúpil Mbappe a na špici Cavani. Dvojica Paredes Marquinhos je dosť defenzívna, preto by bolo vhodné tým oživiť Draxlerom, ktorý by mal ťažkú úlohu, až nesplniteľnú, nahragiť Neymara minimálne čo sa kreativity týka. Di Maria ako falošné krídlo, podobne ako pri zostave s Neymarom v ofenzíve naľavo a v defenzíve by vypomáhal dvojici stredných záložníkov a aj Draxler by mohol ísť na práve krídlo, aby sme od defenzívy uchranili Mbappého, respektíve ani nie že uchranili, ale aby sme tam nehoreli. Druhá zostava rata s navratom jedného z dvojice Verratti Rabiot, čo by mohlo byť pre PSG riadným vykúpením. Marquinhos sa by stredne strede nahradil jeden z tejto dvojice a zvyšok by ostal rovnaký. No a Marquinhos by sa mohol vrátiť na stopera. Každopádne absencia Neymara je aj tak do zlá, no uznajme, že ak by neprišiel Paredes, bolo by to ešte horšie. Poďme sa ešte pozrieť na zostavy s Neymarom a Verátim, ktoré sú už diametrálne odlišné a dovolím si tvrdiť atakujúce víťazstvo v Lige Majstrov. Zo začiatku tá klasika, 4-3-3 v defenzíve s dôležitým Dimáriom a dvojicou záložníkov Paredes Veraty V ofenzíve zmena na 4-2-3-1 s Dimáriom naľavo a Neymarom na desiatke v pozícii najkreatívnejšieho borca. Za mňa rozhodne ten ideál. Ďalej sa ako možnosť ponúka Tuchelová hra na troch stopérov a tu záleží, ako Tuchel využije Neymara, no už viackrát sa vyjadril, že sa mu najviac páči na desiatke, no budem uvažovať aj jeho možný návrat na krídlo. Ako možnosť sa teda núka nasagenie Meuniera na pravého wingbacka, dimária na ľavo a v strege dvojica Paredes Verratti. Voľná pozícia pre Neymara, pod útočníkmi, no a vpredu dvojica bombardérov, Bape Cavani. Opäť je tu možnosť zmeny v ofenzíve a to veľmi jednoduchej kedy sa týlo Kerer, ktorý už hrával v dvojčlenej obrane pravého beka alebo aj ľavého stopera, posunie viac na ľavú obranu, podporu ofenzívy asi čakať nemôžeme, čiže by len istil tú ľavú stranu, ktorá by celá patrila Di Ak by sa Tuchel rozhodol znovu využiť Neymara na ľavom krídle, je to len jednoduchá zmena, kedy by začalo hrávať PSG 3-4-3, a Neymar by sa z pozrotovej pozície presunul na krídlo. Ktorá z možností sa vám páči najviac? Napíšte do komentárov. Toľko asi dnešné video o PSG a Paredesovi, ktorí ako sme mohli vidieť v tých a možných katastrofách, ktoré by mohli vzniknúť, môže skutočne zachrániť ambície PSG v Lige Majestrov. Moje meno je Vilko a keď dnešné video zaujalo, hoď odber a like a sleduj aj môj Instagram. Nazdar!